21. august 1968 sa nezmazateľne zapísal do dejín Čechov i Slovákov. Práve vtedy sa začala okupácia Československa, ktorá trvala vyše 20 rokov. Augustové udalosti mali tragický priebeh aj v Poprade. Nezabudlo sa na nich ani po 56 rokoch. Písal sa 20. august 1968. Hodinu pred polnocou sa v Československu objavili prvé vojská Varšavskej zmluvy. Rána už boli obsadené strategické miesta a orgány vyzývali ľudí k zdržanlivosti. Len na slovenskom území bolo v prvých dňoch okupácie nasadených vyše 48 tisíc sovietských, cez 10 tisíc maďarských a asi 1000 bulharských vojakov. Tým bolo povedané, že zasahujú proti kontrarevolúcii a v prípade, že nevstúpia do krajiny ako prví, obsadia Československo západné mocnosti. Noc z 20. na 21. augusta ostane navždy pamätná. Vpad vojsk Varšavskej zmluvy na naše územie s krytým názvom Operácia Dunaj znamenala následovnú 23 rokov trvajúcu okupáciu nášho územia a zvrátenie prebiehajúcich demokratizačných reforiem. Spomienky ožívajú pravidelne pri pamätnej tabuli Jozefa Bonka na Popradskom námestí. Tentoraz počasie vyhnalo spomínajúcich na blízku terasu, ani dážď však nezabránil pripomenúciu si udalosti z 21. augusta 1968, keď sa v Poprade strieľalo. O 13. hodine vojaci sovietských vojsk, nachádzajúcich sa na tankoch číslo 622, a 638 spustili streľbu do protestujúcich občanov. Pri streľbe bol guľkou sovietských vojakov usmrtený Jozef Bonk, rodom z Hvorky, v tom čase ledva 19-ročný. Ani čas nezmiernil smútok a žiaľ, streľba vzala život mladého človeka a viacerých zranila. Dnes je práve 56 rokov, kedy náš brat padol na druhej strane tohto námestia, keď sa chcel schovať pred streľbou, ktorú pustili z tanku. Ale bohužiaľ, trafila guľka tak, že nebolo pomoci. Údaje o obetiach z roku 1968 sa postupne upravujú. Pôvodne 90 mŕtvych a vyše 300 ťažko zranených obyvateľov Slovenska doplňajú obete nehôd a následných zranení. 21. august je pamätným dňom, na ktorý netreba zabúdať. Ani 34 rokov po páde vlády jednej strany stále na Slovensku nemáme pamätník všetkým obetiam 21. augusta 1968. Všetci, ktorí si v Poprade prišli pripomenúť udalosti z leta roku 1968, sa nenechali odradiť nepriaznivým počasím. Bez poznania minulosti nie je lepšej budúcnosti.